Dnešný zápas nám nevyšiel podľa predstav, pretože chceli sme vyhrať. Aj keď prišiel súper, ktorý ašpiruje na prvenstvo v súťaži. Mali sme však trochu aj smolu, keď sme dostali hneď v prvej minúte gól, netradične od polihriska. Potom sme vyrovnali hru, ale nepodarilo sa nám strieť do polčasu gól. Na začiatku druhého sme síce vyrovnali, ale hrali sme celý druhý polčas o jedného menej, čo sa prejavilo. A hostia aj so šťastím, keď sme si dali druhý vlastný gól, zvíťazili 2-1.